Nie úplne. Stále máme otvorenú súťaž mene divýkov, takže ak si myslíte, že ten váš je práve najhlučnejší, tak určite by ste mali prísť za nami. Presvedčiť nás o tom. Ak napríklad chcete trošku zmeniť nejakú atmosféru alebo niečo, tak ešte stále máme pripravený aj náš ťažký volant. Aj keď už nemáme ceny, ale ak niekto chce, tak si to môžete na nečisto vyskúšať. Ďalej, poď. Tam. Z jaké strany príde? Aj. Tak, vyzerá to tak, že predsa len sa R8 ukáže. Vykružila to kolečko, ktoré vzhľadom na to, koľko je tu dnes aut, vôbec nie je také krátke. Ide učať, poď. Ide pani Bužiera. No ja si myslím, že toto bude jeden z tých elegantnejších zvukov, povedzme si ako je. Pamätáš si z minulých rokov? Tak myslím, že zvuk R8 je natoľko legendárny, že to si vždy vedieť aj okolo. A treba počúvať tableta. Si poznáš na Dobre. šupu. Takže... Točíš video? Uvidíme. Osobne si myslím, že to nebude, že úplne najvyššia hodnota, ako sme dnes počuli, ale ten zvuk... Keďže toto je už ten proprietárský model, máte tam aj soft limiter alebo odstranený? Odstranený, už to točí po 8. No, za mňa naozaj asi nie najhlasnejší, ale proste tá zvuková kvóta 10 z 10. Ja sa idem teda spýtať na hodnotu, ako sme na to. To 24,1. Ideme tam dokola, si natočíš, poď. To je aj slušné. Vzhľadom na to, že tu nebudú žiadne pops and bangs. Ale teraz sa z Nemecka presúvame do krásneho Talianska. S Juliou. Jazdí auta. Ja poprosím uvoľniť opäť miesto pre... Ktoré svojho času malo konkurovať Ferrari, teraz príde auto, ktoré má motor z Ferrari. Krásne premostenie. Motor z Ferrari. Zase máš malý inžinier. Dobre, čiže máme tu Juliu, vyzerá, že séria to úplne nebude. Sa to dokonca vidí aj nejaké sliky, takže to sú ešte určené na šprintové preteky, ale uvidíme, čo povie náš mikrofón a hlavne čo vaše uši, že ak sa vám bude páčiť ten zvuk. Ja som si to uši. Ako sme sa dostali, je to 122,8. Poďme tady. Veľmi pekné. Toto auto inak odporúčam si vypočuť potom aj na trať, pretože ono pri každom preradení tak veľmi pekne plesne do toho výfuku. Takže stojí to za to aj v pohybe vidieť. A napriek tomu, že toto auto má už nejakých 8 rokov, myslím, že 2018-2019 vyšlo,
Tak, stále... Ježiš, kúkaj, tu je. Rýchlo, fialo. Otázka vždy bola, možno sa teraz aj spýtam Martinka, zobrali by ste si radšej takúto Juliu, alebo BMW M3, takže ruky hore na Juliu. Dobre, BMW M3. OK. A najnovšia C63 so štvorvalcom? Japonský. Čo? Kozak má kolesa na krivo. Tak ako robíš ty, vidíš? Ja robím až tak. Či toto je tak? Nie. Krivé, ne? Ja robím ešte na krivie. Ale to je japonský, pozri, tu má volant, vidíš? Skús volant. Skúsime volant. Čo hovoríš? Aj, pozrite na toto. Dobre, a zatiaľ čo my čakáme na nejakých ďalších účastníkov, tak sa vás trošku Toyota. pýtať, že skúsam zatiaľ najviac káčov, tak na To je Toyota. auto alebo motorka dokonca vás najviac oslovili. No ideme ďalej, ne? Takže Aldina, na mňa sa nepozerajte, dobre, idem tu medzi Karonou. Chalani, ktorý som zatiaľ najlepší, čo poviete? Čo? To je Nissan. No. Čo hovoríš? OK, Tak Nemá ani moc nalepiek, pozri. A je krásny, ne? Pozri, vidíme kola, kúkaj. ja musím mať na lodke. Črnce. Audina, pozri. tak ešte by som nikomu nebol nič točiť, tak Aldina. budem ešte na druhú stranu. Tuto. Osmička, pekne. Dobre, vidím tu aj nejakých malých účastníkov, takže... Aj, pozrite. No, ber, choď. Ježiš, tam je žltá Supra, kúkaj. Pozrite. Škodovka. Rýchlo na ňu. Ale tam je Supra. Vidíš už žltú? Áno. Ježiš, rýchlo, choď na ňu, rýchlo. Môžeš. Anime Supra. Krása. Anime Supra. Oh my god, to je krásna krása. Škoda, že také nejsou, byť nie sú nálepky. Škoda, že nejsou Hit spíte. carbon, hit carbon. No. Škoda, že nejsou spíte, nie sú také nálepky, poď sa pozrieť. Ale je podobné, ne? Hej, čo? Nálepky sú podobné. Hej, ale také to nie sú. Čo na ňu hovoríš, Zomi? Krása. Jaká je? Supra nová dobrá? No ideme ďalej, poď. Pozri. Čo tam čo Dala na je? YouTube? Tá nič Si dala na YouTube? nedal, čo stále robím. Tam je aký fialový Volkswagen, či to je Audina? Aj tu Hej. je Volkswagen, pozri, ako má kola. A toto je na letisku, ne? Dáme. Oh! Počkaj, a to ani si takto môžeme vytunovať auto? No, všetko. Vidíme kola. Môžeme si vytunovať. Vieš čo, ja by som tu dal. Počkaj, Honda, poď sa pozrieť na Hondu. Krídlo. Toto je malý sen. Pozrite na tie svetlá. Môžete vidieť. Nechceš fotku s tou Suprou? To sú trohej, chcem. Chceš? Áno, tam to. Aj, Tu je stará, kúkaj. tu je stará Supra, počujete. Toto je Supra. No čo? Stará Supra. To je moja najobľúbenejšia značka. Podľa mňa je to určite, ale je tu
sú tu bublinky, takže to určite musel nejak lisovať. Si ju našiel? Ale neviem, že či je to len na povrchu toho, alebo či to je že celé akumulované. Všetko vymeniteľné, jaká... To je moja... Je tu MK4? Ja som si pozrite na tú Supru. Neviem, či vidíte, asi aj vidíte. Pozrite na tú krásnu Supru. Supru sme videli. To bolo potrebné vidieť Supru. Fotku si ešte. OK. Tak, Odfotím ťa s ňou? áno. Počkajte, dám telefon tu video, idem to odfotiť.